39 sekúnd v trestnom konaní. Kvetinky 2 mesiace. 43 sekúnd ste nič nerobili, ani ste ma nevypočuli. 45 sekúnd, veď to mal byť dôvod vydania 3. 47 sekúnd medzinárodných zatýkačov. 49 sekúnd a pred sviatkami ma zrazu zbalíte. Potom 52 sekúnd, ako 2 mesiace nekonáte a podám návrh. 55 sekúnd na zrušenie náramku, zrazu ma zatknete. 58 sekúnd pošlete návrh na vzatie do väzby môj. 1 minúta advokátovi mailom v čase nočného pokoja. 1 minúta 3 sekundy o 11. hodine v noci, keď slušní ľudia 1 minúta 06 maloletými deťmi doma spia. S tým, že 1 minúta 8 sekúnd rozhodovanie bude o 11. hodine na druhý deň. 1 minúta 11 sekúnd v Banskej Bystrici. Takže čo? Jediný. 1 minúta 14 sekúnd zmyslom toho je, aby ste zabránili môj. 1 minúta 16 sekúnd obhajcovi prípravu mojej obhajoby. 1 minúta 19 sekúnd, pokiaľ by išlo o vopred koordinovanie. 1 minúta 21 sekúnd proces s dohodnutým výsledkom. 1 minúta 24 sekúnd, nevyzeralo by to inak. Ak do väzby. 1 minúta 26 sekúnd, pôjdem, už sa nikdy nikomu nebude dariť. 1 minúta 28 sekúnd, presvedčiť ostatných, že nie ste. 1 minúta 30 sekúnd. Dohodnutý vopred. Šľadikár politický. 1 minúta 33 sekúnd súdnych procesov máte naštudovaný. 1 minúta 34 sekúnd, výborne. Gratulujem kvetinky. Taxi. 1 minúta 37 sekúnd, počkám na verdikt. A zatiaľ si užívajte. 1 minúta 40 sekúnd, sviatky. Ja zatiaľ oddychujem v CPZ. 1 minúta 44 sekúnd, prokurátor oddelenia závady. 1 minúta 46 sekúnd, kriminality generálnej prokuratúry. 1 minúta 48 sekúnd, Slovenskej republiky podal. 1 minúta 50 sekúnd, špecializovaný trestný súd návrha. 1 minúta 52 sekúnd, vzatie obvineného extrémistu daní. 1 minúta 55 sekúnd, bombica do väzby. Dôvodom je neplnenie. 1 minúta 57 sekúnd, povinností, respektíve porušenie. 1 minúta 59 sekúnd, obmedzení, ktoré obvinenému uložil. 2 minúty 2 sekundy, Najvyšší súd Slovenskej republiky.